V stredu 19. februára bolo o 18. hodine starostovi obce nahlásený horiaci kontajner v osade Vrhrieka. Na miesto okamžite vyrazili traja členovia DHZ Vysoká nad Kysucou s vozidlom Iveco Daily, aby požiar uhasili a zabránili jeho prípadnému šíreniu. Po príchode na miesto zistili, že kontajner bol v plameňoch a požiar neohrozuje vedľajšiu stavbu garáže ani kontajnery na separovaný zber. Hasiči okamžite začali s hasením požiaru a pod kontrolu ho dostali až po vyčerpaní celej nádrže vody. Počas naplňania hasičského vozidla vodou sa požiar v jednej časti kontajnera opäť rozhorel, no opätovným hasením a prehrabaním zvyškov odpadu v kontajneri s pomocou hasičského háku sa požiar podarilo približne o 20:15 definitívne uhasiť.